také dve časti. V jednej časti si dáme taký malý historický úvod, taký prierez toho, že čo mohlo formovať ruskú zahraničnú politiku v minulosti, lebo to vlastne trvá v súčasnosti, že bez toho sa trvá to nedá. V druhej časti by sme si mohli niečo povedať k ruskej zahraničnej politike, alebo nejaké základný bodov ruskej zahraničnej politiky v súčasnosti a nejakých 5 minút, keď nám zostane, tak pokiaľ nejaké otázky by to neboli. V tej minulosti Ruska a zahraničnej politiky. Čo vlastne ovplyvnilo to Rusko v minulosti? Pozrite sa, toto je pekná, čo tu Simon našiel, ten Kreml. Tento Kreml je asi tak z roku 1750, lebo už nie je drevený Kreml, ale je murovaný. To znamená, to už postavil Petr Veľký. To už bolo, keď Rusko už bolo v podstate skoro impérium, tu je Vasilij Blažený. Ale na tomto obrázku je, tu sa odtínali hlavy, tam teraz stojí ten pomník Kuzmu a Minina, keď ste boli niekedy v Moskve. Tu je mauzoleum, táto budka je preč a mauzoleum, ja som tu. A to je Spáská väža dneska. Na tým aeroplánu, keď raz čo poletel v tom 79. 8. roku, a čo znamenalo vlastne pristal na Červenom plošťatke. Jedný z najväčších porážok v ruskej histórii bolo vlastne to, že doletel cez celé Rusko a pristal v strede Moskvy cudzí človek. Každá tá kopula symbolizuje jedno víťazstvo nad Tatarmi. To viete z histórie. A pre Rusov vlastne tá konfrontácia s Tatarmi začína už od toho 13. storočia, keď Veľká horda, Malá horda, Modrá horda, Zlatá horda, neviem čo všetko bolo po sebe, de facto držali Rusko, časť okupovali a časť držali v područí. Takže existovalo Kievská Rus, Moskovská Rus, Moskovské kniežatstvo. Ale úplne symbolicky je, že koncom 15. storočia, okolo 1490-80 sa dostal k moci v Rusku Ivan Hrozný. Taká dosť teda zvláštna postava z ruských dejín, ale oni majú len zvláštne postavy. A Ivan Hrozný, ktorý tiež sídlil v Kremli a v Moskve s drevenými hradbami, ešte vtedy bola Moskva, v tom momente, keď Krištof Kolumbus vyplával objaviť Ameriku, tak v tom istom roku prišli, ako každý rok prišli tatarskí poslovia do Moskvy, do moskovského kniežatstva a žiadali, aby to poznáte z dejepisu, ale z histórie, aby sa im zaplatil ten ročný poplatok jedno z druhým. A si zoberte, že Španielsko vtedy vyštartovalo k svetovej mocnosti, 300 rokov sa držali Španieli na to, že objavili Ameriku ako první, že dorazili do Ameriky. A v tej dobe tí poslovia, ktorí prišli tatarskému, tá delegácia mali veľkú smolu. Ivan Hrozný je prvý ruský vladár, ktorý jednoducho im povedal, že nič nedostanú a nechali ich naraziť na koni pred hradbami Moskvy. A čím začína konfrontácia, čím sa Rusko deklaruje ako samostatný kniežatstvo a v zahraničnej politike, ale s neskutočnou agresivitou to, keď oni povedali, že my sme odteraz teda Moskovská Rus, nikomu už platiť nič nebudeme, čiže to bol akt aj zahraničnej politiky ruskej. No ale znamenalo potom priamo vojnu a konfrontáciu ďalšie stáročia s Tatarmi. A na tom išlo Rusko hore, neskutočným spôsobom. Môžeme na tom viete, z toho aj pramení taká istá ruská fóbia, že nie je to ďalšie, toto. Tá istá ruská fóbia, že niekto nás ohrozuje a naša zahraničná politika musí dokázať jednu vec, musí zabezpečiť nás pre prípad vojny a najlepšie nás zabezpečiť pre prípad vojny tým, že my získame väčšie územie, než máme, alebo než potrebujeme. My vlastne to územie potrebujeme na to, v prípade, že nás niekto napadne, aby sme sa mohli brániť. Je fakt, že oni väčšinou tie vojny nezačínali. Že tí Tatari prepadli prvýkrát v tom 13. storočí Rusko a tak ďalej a tak ďalej. A celé tie ruské dejiny, zahraničnej politiky a vlastne impéria ruského a tie mocenské dejiny, to je jedno, že či to bola monarchia, či to bol sovietský zväz, alebo Rusko po skončení komunizmu od 90. rokov, sa dajú vyjadriť aj, by som povedal, matematické. Ja nemám rád matematiku a dajú sa vyjadriť matematicky. Pozrite sa, toto je Moskva. Maličká Moskva, neviem, koľko mala za toho Ivana Hrozného, že on má
000, 60 000. Ináč ona bola početne na počet obyvateľstva veľká, relatívne na tú dobu, možno 100 000 mala. Ale to moskovské kniežatstvo to bolo zhruba takých nejakých 200 km okolo Moskvy. To nebolo viac. To je tu aj tých 180. Potom, ale to postupuje ďalej, príde Peter I a Moskva už je cárstvo, jestli je gospodárstvo. To už je smerom, keď od Moskvy meriame tú cestu do západnej Európy, potom berieme, tak to už je v podstate zhruba 500 km od Moskvy smerom do západnej Európy. Čiže tam sa už Moskva, respektíve už Rusko, v tomto prípade sa musí hovoriť o Rusku, dostala do konfrontácie postupne so Švédskom, s Poľskom, s tými, ktorí im stáli v ceste. A na juhu s Osmanskou ríšou. Čiže vlastne ich zahraničná politika, to je permanentná konfrontácia s niekým, a v dobe, keď medzi dvemi vojnami ten mier vyplňuje zahraničná politika v tom, aby upevnila tie výdobytky, ktoré získali a pripravila sa na ďalšiu vojnu. Ten priestor pripravila na ďalšiu vojnu. Potom za Kataríny Veľkej už je to 1000 km. 1795. Tu na 1815 to je, keď bol Napoleon porazený. A to bolo, keď Rusi v podstate došli prvýkrát až do Paríža, ako súčasť ale aliancie spojeneckých vojsk, ale v zápäti sa vrátilo. Čiže Rusko sa dostalo zhruba, carské Rusko bolo na tejto vzdialenosti 1400 km od Moskvy. To znamená, medzičasom po Petrovi aj za Kataríny porazili Švédov, porazili Poliakov. Na záver v podstate zlikvidovali sa, podielili na likvidácii poľského štátu, lebo im stál v ceste smerom na západ. Takto tretie delenie Poľska medzi Prusko, Rakúsko-Uhorsko a medzi Rusko skončilo pre Poliakov katastrofálne. Poliaci len 100 rokov od tej Viedni 1683, keď boli na vrchole, za 100 rokov na to, 1780, vlastne prestali existovať v konfrontácii s Moskvou. Jednoducho ich rozumrali tie ostatní. Po druhej svetovej vojne, to keď si zoberiete aj tú ruskú politiku a jej agresivitu a všetky problémy s tým spojené, vlastne Rusi došli až do Berlína. To je 2000 km od Moskvy, 1900, vzdušnou čiarou to beráme. A odtiaľ už ale neodišli. Tam už zostali. Až do toho, čo si už pamätáme všetci, až 1989 a 1992 zjednotenie Nemecka, až v roku 1994 Rusi odišli z nemeckého územia. Čiže pred 16 rokmi. Prvýkrát išla cesta naspäť. Môžete vidieť, že to dobre. A preto, aby sme to pochopili, tú ruskú zahraničnú politiku, tak je táto druhá časť. 1989, keď ho zoberieme za základ pád komunizmu, jedno z druhých, keď to doznievalo ešte, 3 roky na to ešte existovala Varšavská zmluva, ešte existoval Sovietský zväz, sa pomaličky začal rozkladať, tak Rusi pekne krásne idú dozadu. Varšava, ktorá patrila medzi socialistické štáty, tiež prestala byť závislá na Moskve. A to je tá ich magická hranica Brest-Litovsk, to bolo stará ruská cárska hranica. To bola 200 rokov pre Rusov hranica bolo Brest-Litovsk. To je dneska už nie v Rusku, samozrejme. Takže Minsk je posledné spriateľné mesto v ceste na západ, čiže im zostáva tých 1600 km z tých 2500. Čiže oni sa vrátili, neskutočným spôsobom boli stlačení naspäť, ako donútra. Potom sa rozpadol Sovietský zväz, vzniklo pod vedením Ruskej federácie, to nezávislé štáty, ten Rus. To už je iná situácia. Čiže keď chceme pochopiť ruskú zahraničnú politiku, prečo sa tak chovajú, tak je to motivované v podstate týmto. To bola snaha vlastne posledných 500 rokov niečo získať, z obavy, že ich niekto prepadne, alebo niečo udržať aspoň. Čiže teraz sa oni dostali do tej situácie dozadu, na tú rovinu, teda ešte za Minskom 300 km sú aj v Bieloruskom, sú aj ruské hranice. S Bieloruskom vidíte zrazu, že majú Rusi problém. Teraz taký typický príklad, že ich zahraničná politika dlhé roky 90. Lukašenko, dobrý človek, Lukašenko kamarát, dostal za polovičku naftu, za polovičku plyn, čo ruská zahraničná politika geniálne využívala, lebo Lukašenko bol potom ten strašák voči západu. A zrazu posledné týždne si zoberte, že to otočili a ruská zahraničná politika nasadila na to, že Lukašenko vlastne nie je ani demokrat. Zrazu ruská politika zahraničná dokáže otočiť takto, to je o niekoľkých minút. Na to sú oni majstri sveta. A Lukašenko zrazu je polodiktátor jedno z druhých. Čiže zrejme ruská zahraničná